Čaute ľudia, vidíte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dneska tu máme nedelu v rámci Trophy Titans Team 2. Poďme sa kúknúť, čo si pre nás EA prichystala. Máme, hovorím, liknutého zatiaľ flashback bonusyho už niekoľko dní a tuším aj World Cup Figa SBC. Takže to je, čo môžeme očakávať. Podľa mňa jedno z toho nám asi dneska vyjde. Poďme sa pozrieť, čo to bude a let's go. Čiže v Objectives neočakávam nič, ale poďme sa pozrieť pre istotu, či tu náhodou niečo nepribudlo. Vyzerá, že nie v milníkoch tiež nič, OK, takže poďme omrknúť rovno SBC sekciu, či tu máme dneska niečo zaujímavé. Otázka je, či tu bude, hovorím, buď Figo si myslím, alebo Bonucci, pravde jedno z toho tu asi čaká nás dnes a druhé bude počas týždňa. V živej sekcii je tu Bonucci, úúú, na 81 dní flashback Bonucci. Získajte šedmiadlená bonusov z Edice spomínka oslavujúci jeho šest titulov zo Serie A v žade Dressu Juventusu 2012 až 2017. Trošku ma mrzí, že nevyšlo nám tohto viac. Proste Trophy Titans promo je to ohľadom a tak ďalej nemali sme vlastne žiadne karty okrem Hero Carrier a Icon a až teraz nám dropnú proste flashback SBCčku. Pláne nám kľudne mohli dať dvoch, troch takýchto hráčov, nejakých flashback, za ktorí proste vyhrali veľa trofejí v, v nejakom období alebo dačo. Takže to je škoda, podľa mňa mohli kľudne toho dať viac, ale som rád, že konečne tu aj je niečo také zaujímavé. Máme tu flashback kartu, Bonucciho, ktorý už je To celkom dobré. 2 skiri, štvojdičková št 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 výkfuca, mozrejme. Srední vyššiu workratey, 190 cm, môže hrať SO. Pace má fajn, dostačujúcu na teraz, prihrávky má dosť dobré náhodou na obrancu, dribbling, reakcie sú super, vyrovnanosť, to je také dôležité na stopera, takže to môže byť, obrana veľmi dobrá a fyzická sila je náhodou tiež veľmi dobrá. Jediné, čo je nižšie, tak je stamina, čo není až tak dôležité na stoperovi. Takže to je fajn to je fajn, na neho podľa mňa môžeš kľudne šupnúť asi ten Shadow Hamstyle a vyzerá dosť dobre. Juventus, Talian, SO, nejaké tie fajn linky, máme tam Pogbu, máme tam Rabiota, takže sú tam zaujímaví hráči, s ktorými to vieš linkovať a je tu na 81 dní, takže to podľa mňa musí spraviť každý. Proste počas toho to jednoducho skôr, či neskôr to podľa mňa spravíš. Predkám, že to nebude ani nejak veľmi drahé. 84 s hráčom z Juventusu a 86 s hráčom zo serie A. Jo, to si myslím, že je relatívne v pohode. Poďme si to potom porovnať samozrejme s ostatnými obrancami v serie A, ale myslím si, že to bude relatívne fajn, fajn ešte k tomu, aké linky ponúka. A vravím, je to tu na 81 dní, čiže proste budeš mať duplikát, dáš to tam proste. Raz to podľa mňa spraví takmer každý. Takže to je fajn za mňa. V živej sekcii okrem toho, predkám, že už asi nič krizi nevyšlo. Pozrieme sa pre istotu. Um, Žeton je tu klasicky ešte henten, čo tu máme. A nie, máme tu predsa len nový Nový alebo nie? Nie, rovnaký, len to má iný dizajn. Máme tu ten, čo sme mali predošli. Tuším, ten, ten pred tým, čo sme mali hero pick. 87+, World Cup alebo Fantasy. 87+. Takže to, čo bolo naposledy, vtedy tie Fantasy aj World Cup hrdinovia. Jeden z troch. Opakovateľne to bude vlastne dvakrát dokopy za týždeň. Um, 86 a 87-čka v menej segmentov. Počkaj, ma, malo to viac segmentov naposledy? Idem si to prečo tu overiť, či to je ľahšie na splnenie. Že aspoň niečo zmenili v tom. Idem sa schválne kúknuť. expert SBCs, že či to je ľahšie na splnenie, ako keď to vyšlo naposledy, lebo nepamätám si presne, čo to chcelo. True, true. Naposledy to stalo ľudia 3 segmenty. Bola to 85, 6 a 7. Teraz vlastne z toho odstránili 85. Takže bude to o nejakých 70-80 tisíc konov lacnejšie. OK, dobre, aspoň niečo v tom zmeznili, neurobili to nejako zaujímavejšie, ale dali to, dali to, lacnejšie, takže myslím si, že to bude relatívne OK. Fajn, dobre, čiže to je SBC sekcia, celkom zaujímavé, OK, OK, poďme omrknúť toho bonučiho bližšie, ak bude vyzerať presne s chemstelom a podobne. No a poďme sa pozrieť ešte do storu, či náhodou niečo tuto, nejaký nový promo pack, um, myslím, že nič šialené tuto nevyšlo v store. Dobre, poďme sa na to pozrieť rovno na Foodbin, na cenu všetkého a ho, jak vyzerá teda in-game. Čiže Bonucci, tu ho máme. Bude vychádzať na nejakých 150 tisíc coinov, čo podľa mňa bude v pohode, je tam doslova do 7.7. Takže fakt máš na to proste hrozne, hrozne veľa času. Skôr či neskôr to pre mňa fakt takmer každý, keď ti proste padne niečo a nemáš to dať. Oproti tejto jeho karte, ktorú mal dávno, tak dostal 6 pace, 3 strely, 5 prihrávky, 11 dribling, 5 obrana a 2 fyzická sila. Takže celkom pekný upgrade. Vravím tie linky sú na ňom super, lebo Juventus hráčov proste máme teraz už veľa veľmi zaujímavých vo FIFA. Máme tam stále toho Di Mariu, máme tam Kiezu, máme tam... Um, máme tam Pogbu, máme tam Locatelliho, Rabiota, Quadrado bol v SBC, Alexandro, proste máš tam hrozne veľa dobrých linkov, takže ten či bude ďalší z tých takých hráčov, ktorý proste sa zíde do tej skladačky, ak máš nejakých tých Juventus hráčov z predložných SBC napríklad, ktorí sú doteraz celkom fajn, ako je napríklad Pogba, Rabiota a podobne. Um, Takže to je na ňom výhoda, že fakt by dobre ponúka linky. No a keď sa pozrieme na SOC v série A, dal by som na neho Bidenovej určite a s ten Shadow, hej, akože dávala by ti možno zmysel aj Skála kvôli tomuto, ale on má dostatočnú fyzickú silu, akože silu, aggression a tak ďalej má dobrú. Čiže Shadow Hamster, lebo tu Pace potrebuješ. Potrebuješ tu Pace do čo najväčšej tejto hodnoty, obranu bude mať takmer úplne parádnu a proste to bude solidný, solidný stoper. Čiže keď sa pozrieme sem, môžeš si kúpiť Cordobu za 150, to je ale trošku taký iný typ obrancu, je trošku nižší, čiže ja si osobne myslím, že vyšší obrancovia ako je napríklad tento Tomori sú viac OP. Keď si ho schlane porovnáme s Tomorím, tak bude trošku pomalší, ale zvyšok si myslím, že bude relatívne porovnateľný. Smalling bol VSBC dávnejšie. Kalulu, ten je tiež taký nižší hráč, takže nedá sa to úplne priamo porovnať a Miňo je tu potom. Samozrejme, dalo by sa to ešte s minom porovnať, ale Miňo zase bohužiaľ neponúka také super linky, um, ako, ako, tento tu bonuči, takže to je veľký rozdiel na nich. Takže my chcem to aspoň s Tomorim napríklad pozrieť, čo vlastne je pomalšie oproti Tomorímu, ale v driblingu, v prihrávkach, v strelách, v obrane, vo fyzicky si vo všetkom ostatnom je lepší. Takže, takže, tak a povedal by som, že reálne možno ponúka ešte aj trošku lepšie linky ako tento tu Tomorí. Tam máš napríklad tea a to je asi tak všetko. Čiže Bonucci má podľa mňa veľmi dobré linky, asi reálne najlepší linkovateľný obranca, okrem možno Cordobu, lebo to je hero karta v serie A, takže to, to je podľa mňa na ňom veľmi fajn a zároveň si myslím, že, že je dosť pohodičke. Myslím si, že tá cena nie je nejako úplne že prepálená alebo niečo v tom zmysle. Takže za mňa ono či vyzerá fajn, bude to nejakých tých 150 tisíc coinov. Ešte si to pre istotu po, po, uistím sa na Easy SBC, kde to majú tiež vypočítané. Dokonca možno ešte trošku menej, nejakých 140 tisíc coinov by to malo byť. Jo, už sa to updateľo aj na futbine. Takže nejakých 160 tisíc. Toto, dynamická fotka je krásna. Je to solidná karta, je tu na doslova 3 mesiace necelé, za mňa túto tú sbc by som určite odporúčal splniť. Myslím si, že je to v pohodičke. Tuto nemám voči tomu nejaké výhrady. No a potom vidíme, že Hero Peak teda bude trošku lacnejší ako naposledy, keďže Fodder je nižšie, plus odstranili z toho jeden segment. No a Hero Peak vychádza na nejakých 270K. Jo, 260-270K, ak Fodder nepôjde nejako hore, alebo dačo. Keď sa pozrieme len ešte v rýchlovke na World Cup Hero karty, je to vlastne 87+, že? Jo. Je to 87+ čo ti také môže padnúť nad 260k. Čiže z Hero Kariet toto ešte by som povedal, že je OK a potom toto už nechceš. Jo, takže je ich tu pár, je ich tu pár rozhodne, ale zase myslím si, že to bude nejaké hrozné. Je to tak 50-50 a potom v rámci fantasy, v rámci fantasy Hero Kariet, keď sa ešte pozrieme v rýchlovke, a -a -a, tak pod cenu máš vlastne iba týchto. Ja si osobne myslím, že je to relatívne OK. Vlastne Gomez bol SBC, takže toho ani nerátame. Čiže v podstate iba týto. Takže ak je to fantasy, tak je to takmer isto win plus ešte papan. Um, a World Cup je tak 50-50. Myslím si, že je to relatívne OK. A ak chceš proste risknúť niečo, ak chceš proste otvoriť nejaký ten hero pick alebo dačo, za mňa to není zlé, lebo to dali lacnejšie aspoň trošku. Čiže nemyslím si, že je to nejaká katastrofa. Jo, je to to isté čo minule, ale dali to trošku lacnejšie. Za mňa proste vravím, ak chceš risknú nejaký hero pick, icon pack a týde. Tak tento není je zle nácenený, nemyslím si, že to prepálili nejako extrémne, takže, takže za mňa je to relatívne OK, ak to chceš náhodou vyskúšať. Čiže toľko k tomu, toľko k dnešnému kontentu, daj sa mu určite like, odber, zapni si pre aby si neprišiel o ďalší podobný kontent o 19.00, vidíme sa asi zajtra a majte sa pekne. Čau bez ľudia.